Teploty nám každým dňom stúpajú a po zime sa tak opäť začína aktívne obdobie pre záhradkárov. Sadenie, okopávanie či polievanie by však bolo zbytočné bez kvalitných substrátov. Ich široký sortiment ponúka spoločnosť Compo, ktorá má okrem kvalitných produktov pre svojich zákazníkov pripravené aj ligotavé prekvapenie. Jedná se vlastně o to, že pokud si naši zákazníci zakoupí substráty v prodejnách na Slovensku, v České republice, tam, kde vlastně jsme přítomni, tak můžou vyhrát zlatou cihlu. Tu zlatou cihlu naleznou vlastně v těch substrátech. A ta soutěž trvá až do konce léta tohoto roku. Zvíťaziť môže naozaj každý. Dôkazom je aj Slavka z Barce, ktorá si išla po svoj obľúbený produkt tak ako každý rok. Som si prišla kúpiť zemný substrát na stredomorské rastliny. Mám doma veľkú záhradu s terasou, kde pestujem, keďže sa oteplieva, už buganvílie, olivovníky, také netypické rastliny, ale aj tak musia byť v kvetináčoch. Takže potrebujú špeciálnu zeminu, tak som prišla tu na do oby kúpiť si presne to Compo, zeminu pre stredomorské rastliny. Zlatá tehla síce nie je veľkých rozmerov, no jej hodnota siaha až do výšky 1000 eur. Pre svojich zákazníkov ich Compo ukrylo rovno 10. Tehly môžete nájsť v akomkoľvek balení substrátov s minimálnym objemom 20 litrov. Ponuka nemeckej spoločnosti je pestrá a každý si v nej nájde to svoje. Mala som s tým skúsenosti z prechádzajúcich rokov a používam od nich napríklad hnojiva. S tými som veľmi spokojná. Majú rôzny sortiment. Či sú to tie stredomorské rastliny, či sú to paradajky, alebo na rúže veľmi veľa produktov, takže spokojná. Jsou to ale i osiva, to znamená, že vlastně můžete nalézt třeba turbodosev, což je velmi kvalitní vlastně osivo travní pro zahrady, na zahrádkáře. A soustředíme se vlastně na spíš drobnější zahradníky. Záhradkári dobre vedia, že pred novou sezónou je vhodné byť pripravený. Všetko dôležité pre svoje rastliny, trávnik či stromčeky nájdete v predajniach Oby. My sa veľmi každý rok tešíme, keď už začína jarná sezóna, keď už trošku zasvieti slniečko. Práve kvôli tomu, že záhradní nadšenci prídu a nakupujú celý záhradný sortiment. Každý rok sa snažíme priniesť niečo nové, nové dreviny, nové kvetiny, nové substráty, nové veci na tvrdú záhradu. Pani Slavka síce ešte ani nestihla výhru poriadne spracovať, už teraz však vie, že ostane v rodine dlhé roky. To bude dedičný, putovný darček pre ďalšie generácie. Niečo také, o čom sa bude v rodine hovoriť, že stará mama, babka vyhrala niečo také. Výherný poklad sa môže ukrývať kdekoľvek po celom Slovensku či v Česku. Neváhajte preto navštíviť záhradkárske centrá či obchody s domácimi potrebami, kde nájdete substráty Compo a zlatá tehla môže byť vaša.